señor Quesada? ¡Martín! Ahoj! Prepáčte, neviděli jste tu vysokého, fešného blondiaka? Ich kann nicht verstehen. Sprechen Sie Deutsch oder was? Ne, pýtam sa vás na jedného muža haben vysokého, lásku mojho života. A neviděli jste ho? Haben Sie problém? Ako to hovoríte, nerozumím vám. Es tut mir leid, ich verstehe kein Wort. Martin! Dobré. To je šťastie. Myslela som si, že prežívam čudesný sen. A? Nie. Ja zomriem. Nehovor mi, že sme už v Nemecku. Vítaj v Nemecku, Monika. Neuveriteľné. Kedy sme prišli, že som si to ani nevšimla. Pred niekoľkými hodinami. Prespala si celú cestu z letiska. Úžasné. Áno. Kde si bol, keď si ma nechal samú? Išiel som vybaviť hotel. Teraz si vezmeme kufre a ideme. Ale o Kikem sa nič nevie však. Nie, ale neboj sa, nájdeme ho. Počkaj. Na niečo sa ťa opýtam. Ako sa povie po nemecky ďakujem? Dankeschön. Dankeschön. Nie, Dankeschön, nie. Dankeschön. Dankeschön. Áno, tak. Dankeschön za všetko, Martin. Za pomoc pre Kikeho. Za všetko ďakujem. Viem povedať po nemecky aj iné veci. Aké? Ich liebe dich. To je iste nejaká nadávka. Nie je to nadávka. Ich liebe dich. Nehovor tie prasačiny. To nie sú prasačiny. Ich liebe dich znamená ľúbim ťa. Chiquilla, te quiero. Ich liebe dich, Monita. Ich líbi dich, sim díti mi, sim im blin. A čo, ak som to myslel vážne? To je možné, ale povedz, prečo nevidím? Akože nevidíš? Od hladu, ak mi teraz hneď nedáš jesť, tu na ulici ti odhryznem kus stehna. Tu je reštaurácia. Poď. Necháme si veci v izbe a môžeme sa ísť najesť. Prosím, si veľmi rafinovaný. Jedna izba? Martin! Prepáč, hovoríš jedna izba? Áno, posledná, ktorú som zohnal. Aha, nič v zlom, super, svetové, ale... Si istý, že chcem stráviť noc s tebou? Len čo sa niečo uvoľní, zavolajú mi a môžeš sa sťahovať. Nemusíš sa trápiť. Ja? Prečo ja? Len aby ty si nemal problémy. Blá. Tu sú všetci blond ako ty, Martin. A čo je to za luk? Strecha! Ja umriem.